ktorý podporil dnešnú súťaž. Samozrejme ďakujeme starostovi obce Lubeník, ktorý bude odovzdávať aj ceny a gratulujeme riaditeľovi Marekovi Podobníkovi, že sa to všetko nakoniec dobre skončilo. Chceme vám predstaviť tých najlepších jazdcov. Svoju chvíľu slávy si prišli vychutnať jazdci z triedy RP3 slovenského rally pohára, tak ich pozvime teda na pódium. Michal Valuš a Jozef Valuš, druhé miesto v triede. Gratulujeme, ja len poviem, že jazdci mali právo prísť na rampu, aj keď sú druhí, hoci v slovenskom rally pohári budeme oslovať prvých. Chlapci sa tak veľmi tešia, že chceli prísť na rampu a chceli tento výsledok osláviť. Tak nech sa páči páni, môžete vystúpiť, môžete sa odfotiť, urobiť si veľmi zaujímavú fotografiu zo 7. hry Lubeník. Nech ti to neodíde, prosím ťa, zabrzdi to, bola by to škoda rozbiť v tejto chvíli. Gratulujeme, Michal Valuš, Jozef Valuš. Renault Clio RS Raňoty, keď ste sem už prišli, naozaj sa tak tešíte tomu druhému miestu? Tešíme sa, tešíme. Aké to bolo? Super, tráte boli krásne, skúsenosti, niečo viac. Kto vás prišiel podporiť, keď ste sa už na tú rampu vytrepali? Kde ich máme? Tu sú. A my ich máme, výborne. Pozdravujeme, ďakujeme. Dobre.